Kúpalisko bolo zatvorené v roku 1996, odvtedy pretieklo veľa vody a tak sme sa v uliciach mesta pýtali, pamätáte si na šalianske kúpalisko? Chodievali ste sa tam v lete kúpať? Nie, ja som nechodila, ale toto babka, hej. S detičkami sme tam chodili. Tam bola hygiena, kultúra, dozor pre deti, pre dospelých. To dávno bolo, ešte deti boli malé. No spomíname si na, no jasné. Aj ste tam chodievali? Aj sme ho budovali. To už je pomaly 40 rokov dozadu. Tam sa ťahala termálna voda. Potom to fungovalo asi 20 rokov a už to 20 rokov chýba. Veľká škoda, že teda není. To bol hazard nechať to tak. Musíme chodiť niekde inde. Kúpalisko bolo majetkom spoločnosti Duslo. Mesto asi v roku 2008 pozemok kúpaliska vymenilo za iné pozemky. Dnes sú chátrajúce priestory kúpaliska k dispozícii šalanom na ich voľnočasové aktivity. My to neprenajímame, čiže tam nebude nejaký nájomný vzťah. Dávame im ten priestor k dispozícii, budú to mať samozrejme zdarma. Na ponuku reagovalo niekoľko občianskych skupín, korčuliari, snowboardisti, stolní tenisti, ale aj pretekári diaľkovo riadených modelov aut prišli 10. januára na Šaliansku radnicu na stretnutie so zástupcami samosprávy, kde sa dohodli na dodržiavaní základných pravidiel. Budú tam musieť udržiavať poriadok, budú musieť dodržiavať nočný kľud, budú tam tie svoje aktivity vyvíjať na vlastnú zodpovednosť, lebo sú tam aj niektorí adrenalínoví športovci, kde asi hrozí občas aj nejaký úraz, tak to je samozrejme všetko na nich. Občania dostali prísľub, že sa v rámci základného sfunkčenia priestorov urobí všetko, čo bude v silách samosprávy. Aj režijné náklady, akými sú voda a elektrická energia, pôjdu na ťarchu mestskej pokladnice. Pre nás je to len dobre v tom, že ten areál tam neleží len tak ľadom, ale je na niečo zmysluplné využitý. Radnica očakáva, že práve život v tomto areáli mu nedovolí spustnúť ešte viac, ako je tomu dnes. Pre tých, čo sem prídu, to asi nebude úplne zadarmo, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Z ich strany očakávame, že budú ten priestor udržiavať v poriadku, to znamená, že občas tam urobia poriadok, v lete to raz, dvakrát pokosia svoj pomocňa, to je v podstate všetko. Ponuka úradu stále platí, ak by niekto zo Šalanov mal záujem o priestory v areáli kúpaliska, môže naďalej osloviť Mestský úrad. Marek Koller, televízia KREA.